Takže čaute, vítam vás u môjho prvého let's playa na hru Drakensang. Takže začíname, hrám za triedu kúzelníka s menom Magicman 223. Keby niečo, napíšte mi, rád sa pridám do vášho cechu, alebo môžeme byť kamaráti. Takže ako vidíte, zatiaľ sa mi to len spúšťa. Čo vám ešte k tomu poviem, nehrám to nejako veľmi dlho, asi týždeň, som level 13 v meste Kingshield. No rýchlo, nech sa mi to načíta, aha, takže tu môžete vidieť moju postavu, takže dal som spustiť hru, až už môžeme začať a nezdržujem toľko. Takže nehrám to na full screen. No, takže tu môžete vidieť moje možnosti. Zatiaľ ešte sa mi to načíta. Má to parádne spracovanie, veľmi sa mi to páči. A vyrážame. Je to klasická MMORPG hra. Dá sa tu predávať, plniť úlohy, vylepšovať, opravať veci. Napríklad tu v Kingshielde u kováča Bronsona sa dá kúpiť, predať, opraviť, vylepšiť, rozstaviť, aby ste si mohli vylepšovať predmety. Dá sa byť aj v PvP zápase proti ostatným, ako môžete vidieť tu Leonida. Sú tu denné úlohy a úlohy, ktoré vám zadávajú aj zadávateľia. Takže ja som sa vydal do pastvin Silverfieldu, sú tu najčastejšie gobliny výtržníci a čarodejnice. Takže vydal som sa do sveta a hor sa za dobrodružstvom. Ako vidíte, už mi nechýba veľa expo do ďalšieho levelu 14. Chcel som toto pomôcť kamarátovi, ale ako nezvládne to aj sám, máme tu živé blato. Takže spomalíme a je to dole. Ďalšie živé blatá pomôžeme kamarátke a pokračujeme v zvíjaní. Dúfam, že vás nadchne táto hra a budete ju hrávať spolu so mňou. Máte tu množstva útokov. Jeden z mojich obľúbených je teleportace plus zamrazení. Zober to. Dobre, takže u ďalšieho let's playa sa uvidíme čoskoro. Dúfam, že sa vám to moje videjko páčilo a ak sa vám to až veľmi páčilo, bol by som rád, keby ste dali like, koment, po prípade odber. Takže čaute.